Pani! Drž! Roman Novota nám predviel svoju obranu. Nebola to najsilnejšia obrana, čo som u toho psa videl. Vyhľadanie figuranta, prvý zátaraz nám len očúcha, neobieha. Potom do druhého už sa zorientuje, cvik uspokojivo. Cvik nedostatočné vystavenie, vyštekanie, malo by byť trošku intenzívnejšie ešte od začiatku. Natláča sa nám trošku na figuranta, obzerá sa pri príklade psa voda, cvik dobrá plus. Pokus o útek figuranta, tomu nevyšiel zákus, potom si ho doberá do plného, v podstate to je u všetkých troch zákusov, ale do jedného sa natrafil hneď od začiatku, každý doberal. V zákuse nám výrazne kňučí, pustenie bolo v poriadku, cvik dobrá plus, obrana psa pri strážení, znova sa nám netriafa do zákusu, kňučí počas celej nátlakovej fázy. Pustenie je v poriadku, cvik veľmi dobré, útok na psa z pohybu nesedí nám na začiatku, do zákusu sa netriafa, potom ho krásne robere, už má ten zákus taký býva plný. Pustenie v poriadku, ale počas celého zákusu znova nám kňučal, cvik veľmi dobré, spolu dnes 88 bodov.